bežný deň záleží od toho, kde som a čo robím, čo mám na starosti. Čiže pokiaľ sa pohybujem v zahraničí alebo som na cestách, tak sa venujem hlavne práci s textom. A keď som na Slovensku alebo proste v československom priestore, okrem teda práce s textom robím veľa networkingu, stretávam sa s ľuďmi, získavam nové kontakty, ktoré sú dôležité vlastne pre ten knižný biznis. Môj pracovný deň je určite špecifický v tom, že ja mám istým spôsobom nejakú poruchu pozornosti a koncentrácie, takže ja stávam pomerne skoro ráno, povedzme zhruba medzi 5 a 6. A kým začnem pracovať, tak ubehnú určite nejaké 2-3 hodinky, pretože ja si potrebujem najprv popočúvať nejakú hudbu, a popozerať nejaký YouTube, inšpirovať sa a pomaly a postupne sa na tú prácu naladiť. A zhruba medzi tou 9. a 10. u mňa začína ako keby taký ten tvrdý alebo tvrdší pracovný režim, kde sa púšťam v prípade, že editujem texty alebo že teda pracujem s textami, tak sa koncentrovane snažím venovať tejto práci. No lenže popri tom nabiehajú rôzne maily, píšu ľudia, dejú sa veci, na ktoré treba reagovať, takže to postupne sa snažím tiež odškrtávať a vybavovať a tak. Nemám pracovnú dobu, pretože sa necítim byť viazaný nejakou pracovnou dobou a jednoducho pracujem vtedy, keď mám tie myšlienky, keď mám tú energiu, keď mám ten správny vibe a hlavne keď je človek na cestách, tak je to možno o to dôležitejšie. A samozrejme dôležitý je ten balans medzi tou prácou, aby človek nebol nejakým spôsobom otrokom tej práce. Takže je to veľmi volatilné. Pracujem vtedy, keď sú tie myšlienky a keď je ten správny proste myšlienkový tok.